Zdravím všetkých priaznivcov tipovania a kurzových stávok, ako aj náhodných okoloidúcich. Toto je tipérsky Goalcast, v ktorom minimálne raz za týždeň prinášam, analyzujem a vyhodnocujem futbalové tipy. Ani dnes tomu nebude inak a začneme rekapituláciou víkendu, ktorý bol tipérsky chudobný kvôli reprezentačnej prestávke. Druhýkrát po sebe sme v pluse, keď širší výber zarobil 1,93 bodu čistého, môj osobný užší výber hodil plus 0,77 bodu a to všetko pri priemernom výhernom kurze 2,64. Iste ste si všimli 2 japonské zápasy a tak bude dobré, keď vám predostriem plány do blízkej budúcnosti. Ako viete, momentálne tipujem anglickú, španielsku, francúzsku, nemeckú, taliansku a portugalskú druhú ligu. Tie však pomaly končia a plán je taký, že od mája do septembra si budeme musieť vystačiť s letnými ligami. Stratégia ostáva rovnaká a zápasy budem vyberať z 2 japonských líg, z 2 írskych líg, fínskej jednotky, švédskej dvojky a brazílskej druhej ligy. Čiže dokopy 7 líg a rozhodujem sa, či nepridať aj brazílsku najvyššiu ligu sériu A. Uvidíme. Dosť bolo spriadania plánov a teraz sa pozrieme na širší výber tipov aktuálneho víkendu, ako aj môj žltou farbou zvýraznený osobný užší výber. Nasledujú 3 podrobnejšie analýzy a potom sa už rozbehneme do svojich životov víkendu vstříc. Portsmouth Blackburn, 2 týmy s prvoligovou minulosťou sa dnes stretnú v druhej lige a bude to jeden z najzaujímavejších zápasov Championship. Odohrá sa zápas medzi 17. Portsmouthom a 9. Blackburnom. Portsmouth nemá definitívu zotrvania a tak dnes zápas určite nepodcenia. Lepšia forma a domáci trávnik je ich výhodou. Blackburn však bude chcieť utnúť sériu katastrofálne zlých výsledkov a uvidíme, či sa mu to podarí. Bilancia vzájomných zápasov hovorí pre Blackburn a 66% zápasov Portsmouthu v tejto sezóne skončilo rezultátom viac ako 2,5 gólu. Češena Juve Štábia. V nedeľu sa stretnú aj tabuľkoví susedia v talianskej sérii B. 7. Češena privíta 6. Juve Štábia. V poslednej dobe sa Češene doma nedarí. Z posledných 6 zápasov potešili fanúšikov jedinýkrát, keď začiatkom marca vyhrali 2-0 nad outsiderom, predposlednou Salernitánou. Tieto body im môžu v závere chýbať. Juve Štábia je doma silná, vyhrali 4 z 5 zápasov. Vonku je to oveľa slabšie, v 5 zápasoch jarnej časti sezóny ešte vonku nedokázali vyhrať, gól inkasovali v posledných 8 zápasoch vonku. Vo vzájomných zápasoch padlo priemerne 2,66 gólu na zápas. Albacete Mirandés. Albacete sa nachádza na 13. mieste so 43 bodmi, zatiaľ čo Mirandés je na 2. mieste s 58 bodmi. Viac motivácie je teda na strane hostí, keďže majú šancu na priamy postup do najvyššej súťaže. Čo sa týka Albacete, ak nič nepokazia, ostanú tímom pokojného stredu tabuľky a zostup by im nemal hroziť. Ani jeden z posledných 3 zápasov na pôde Albacete Mirandés nedokázal vyhrať. Pozitívom je gólová produktivita. V posledných 6 vzájomných zápasoch napadalo v priemere rovné 3 góly na zápas. Priatelia, toľko to v dnešnom vydaní, trošku som sa rozkecal, ale nevadí. Želám vám pekný piatok, ešte krajší víkend, majte sa krásne a hlavne buďte zdraví. Ja tu budem najneskôr o týždeň s novými tipmi. Čaute.